Naozaj oko, kto nevidel. Pokračujeme radcom najmúdrejším. Tam už určite viete, o kom hovorí Gandalf, Obi-Wan, Dumbledore. Vždy je to múdrc, starý kmeď, ktorý hlavného hrdinu chráni s otcovskou starostlivosťou, radí mu, učí ho. Pokiaľ ide o vyvolených od narodenia, Luke a Harry, tajne dozerá na ich vývoj a bezpečnosť, až kým nenadíde správny čas na odhalenie pravdy a vykonanie hrdinských skutkov. A vo všetkých troch prípadoch je to dôstojný starý muž s bradou, oblečený v splývavom rúchu. Je to úžasné nebyť Obi-Wanovho vrchného plášťa, mohla by som ešte zarýchnuť aj do fixácie na bledé odtiene odevu. Ten Obi-Wanov je taký tmavo-hnedý. A opäť vo všetkých troch prípadoch je spoločnosťou považovaný za divného pavúka. Luke vo 4. epizóde označí Bena Kenobiho za bláznivého starého pustovníka. Gandalfa nepoznajú mu bytí ako veľkého kúzelníka. Ticho tam! Ale ako srandovného detka, ktorý robí ohňostroje. A úprimne povedané o Albusovi Dumbledorovi si veľa ľudí myslí, že je proste nešude. Okrem toho je radca účastný iniciácie hrdinu a aktívne sa zúčastní na boji so zlom, pokým jeho pomoc nie je prerušená dočasným alebo definitívnym fyzickým spolom. Gandalf sa z náručia smrti vráti silnejší, Obi-Wan a Dumbledore pomáhajú aj zo záhrobia vo svojej éterickej forme. Ako inak zdramatizovať túto kapitolu, keď nie je jednou z najmúdrejších scén všetkých troch ság, ktorej Gandalf svojím vážnym kázaním hádal tromfne čokoľvek, čo kedy predniesol srandista Yoda alebo hippie Dumbledore. Takže Gandalf bude za veľmi múdreho krasa. Gandalf. Niečo tam je! To je Glum. Glum? Áno, sleduje nás už 3 dní. On ušiel do žalárov hradu. Ušiel, alebo ho pustil. A teraz moc prstenia ho priviedla sem. Nenávidí a miluje prsteň. Rovnako, ako nenávidí a miluje sebe. Slíkovosť, príbeh je smutný. Áno, kedy si sa volal Smeagol. Až kým si povedal prišiel prsteň a on sa nezvládol. Ľutujem, že ho Bilbo nezabil, keď mal príležitosť. Ľutuješ? Áno. Bola to ľúbosť, čo zadržala Bilbovu ruku. Mnohí, ktorí žijú, si zaslúžia smrť. A tí, ktorí zomreli, by si zaslúžili život. Moje život na škodu. Neodsudzuj k smrti príliš rýchlo. Cesty osobu sú nevyspytateľné, ani tí najmúdrejší nevedia odhaliť. Chcel by som, aby sa proste nikdy nedostal ku mne. Aby sa nič z tohto nestalo. To by chcel každý, kto zažije ťažké časy chvíľa. My však môžeme len nakladať s časom, ktorý nám bol predurčený. Bilbova lútosť zabránila závo Smeagola, ale Smeagol ešte zohrá v tomto príbehu nejakú rodu. Či už sú, alebo dobrú. Bilbova lútosť môže ovplyvniť životy mnohých. Bilbo bol predurčený k tomu, aby nám našiel prsteň. A ty si bol predurčený k tomu, aby si prsteň nosil ďalej. A to je povzhodná myšlienka, nie? Norby,